Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takúto rozkvitnutú hlavu. Na dnešný návod si pripravte kartón, nožničky, niečo čím viete robiť dieru, ja si použijem asi manikúrové nožničky, čiernu fixku a kvietky, ktoré si nazbierate. Začneme tým, že si z kartónu vystrihneme obdĺžnik. A dolnú stranu kartónu môžem zastrihnúť na oblúčik. Toto bude základ našej tváre, takže jej nakreslíme oči, ústa a nos. Moja tvarička bude prekvapená, ale pokojne môžete spraviť hociaký výraz. A teraz na túto hornú časť urobíme dierky, aby sme tam vedeli dať kvety ako vlasy. Ako pomôcku použite niečo, ideálne lepiacu pásku, čo má v strede dieru a tým pádom si to položím na to, napríklad takto, a nožničkami alebo niečím ostrým, napríklad aj špajla môže byť, tam urobím dieru. Keby ste chceli používať dierkovač, tak je vysoká pravdepodobnosť, že máte príliš tvrdý kartón, takže by to nešlo úplne dobre, ale môžete to vyskúšať. A urobím si tam niekoľko dier, nemusia byť vôbec pravidelné, dôležité je, aby som mala miesto na rôzne kvety. Keď máte hlavu takúto pripravenú, tak úplne ideálne je zobrať ju na prechádzku a rovno na lúke ju plniť kvietkami. Alebo si ich môžete najprv natrhať a až potom ich naplniť. Pri menších kvietkoch je dobré, ak ste si spravili menší otvor, že napríklad toto je dosť veľký, úplne by stačil trochu menší. A napríklad púpava má širšiu stonku, alebo ak tam budete chcieť dávať nejaké tulipány alebo niečo, takže je dobré myslieť na to, že aké kvety tam chcete dať predtým, ako budete robiť tieto dierky. Až je naša rozkvitnutá hlava hotová. Je vysoká pravdepodobnosť, že vám kvietky uschnú, keďže nie sú vo vode, takže buď ich môžete dať do hlbokého taniera, alebo ich môžete každý deň vymieňať a tým pádom meniť účes. To je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite mu dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!